Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri videu o prvom kole olympiády medzi našimi ženami. Prvé kolo na 44. olympiáde v Chennai v Indii. Naše ženy nastúpili proti exotickému družstvu z Nepálu a boli sme veľkými favoritmi. Vyhrali sme 4-0. Naše superky mali naozaj, že všetky 4 elo okolo 1500 a naše ženy sú v podstate veľmajsterky, respektíve medzinárodné majsterky, takže tam ten elový rozdiel bol naozaj obrovský a takisto aj v samotnej hre. Ale poďme sa pozrieť na samotné partie. Začneme partiou Alenka Mrvová proti Aniša Neupane. Alenka má 2165 elo a jej superka 1488. Elo sa sicílska obrana. A hneď teda ideme do útoku. V novom roku do útoku. Pozrieme sa, že kde sa to zlomilo. Už vidíme, že tá čierna má drobnú výhodu. Práve vďaka vlastne aktivite figúry obsadeniu centra. Aj keď teda stále sa bavíme o veľmi, veľmi drobnej výhode, tá biela sa dobre drží, dobre zvládla samotné otvorenie, ale opäť tu vidíme veľmi peknú scénu, schému, takisto ako z partii mužov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, všetky figúry nachystané do nejakého útoku. A až keď sú nachystané, až potom sa púšťame do tzv. Operácií. E5 ide do ňoho. No po E5, ja som rozmýšľal, že nejaké F5 zahrať, lenže vlastne F5 je veľmi dobré kryté, takže tam by vlastne od toho pešiaka došla. No a možno sa snaží ona sama ako keby rozbiť H3. Strelec na E6, jazdec na C1. Čierna tak trochu ako keby necháva tú bielu, že ukáže, aký máš plán, lebo tá čierna má veľmi dobre postavené figúry, ale teraz akože drží vlastne to napätie v centru, nechce ako keby nič meniť, jej figúry stoja výborne, teraz akože napadla napríklad pešiaka na A2, takže čaká, že ako sa s týmito, nazvime to komplikáciami, ktoré zatiaľ aj tak držia tú partiu v nejakej rovnováhe, vysporiada biela, zahrala jazdec na C1, teda aby pokryla pešiaka na A2, C4 a už ide akože dobiedza tá čierna na nejaké výmeny a práve na tom C-čkovom stĺpci má čierna nachystanú aj vežu na dámu, jazdec na G5, chce vymeniť možno toho nepríjemného strelca. Prichádza najprv výmena pešiakov, napadnutá dáma ustupuje. A to musím teraz rozlúsknuť, že prečo. Ak by vyhodila napríklad, tak sa stane čo? Dxc3, napadnutá dáma krát c3. Píše xf4. Dobre, a teraz budem akože veľmi nejaký taký akože optimistický, že vezmem to pešiakom. Aha, ježiš, ja som slepý. Tak aj napadnutá opäť dáma. OK, takže... Takže už sme zase v taktike. Tuto nefunguje, preto sa musela stiahnuť. Ježiš, toto je strašný ťah. Dáma na B1. To asi vôbec, že nechceš takýto ťah. Strelec na C4, drží toho pešiaka. Zobrala. No a tie figúry sa zrazu dostali do brutálneho útoku. V podstate to jazdec G5 bola blbosť, tak povieme. Jazdec G5 bola blbosť. No, čo by tu mal? Možno mala asi naozaj, ak aj počítač navrhuje, že ísť do nejakých tých výmen. Axf4, gxf4, strelec na C4. Stojí stále čierna lepšie, ale mala ísť ako keby asi do tých výmen. No, rozbiť to v tom centre. No, stalo sa. Teraz už má čierna vlastne ako keby rozhodujúcu výhodu. Jazdec na D4, strelec E3, AXF4. Napadnutý strelec, zobrala naspäť D2.
Tak toto sú akože veľké veci, veľké veci. Dobre, a teraz položme si otázku, čo sa stane, ak by to vyhodila. Čo sa stane, ak by to vyhodila? Taktické okienko. Aha. Hop, a je napadnutá ešte aj väža. Jasné. No nič. Tak to je už ťažké, OK. Ty tak, takéhoto pešiaka dostať do superovej pozícii, tak to je úplne, že sen. Strelecké a D3. To aj nemôže zobrať dobre dámo, lebo vezme ma, visí dáma. Hop, visí dáma. Ustúpila. No to je proste figura. To je proste figura. Raz, dva, tri. Raz, dva. To biela. Už v podstate úplne bez šance. Čierna môže pohodlne všetko povymieniať. Ešte si dala šach. Uhla. Hop, hop. A teraz už iba si rozbehla nejaký útok, šach, napadla dámu, aktivizácia. Strelec vlastne tiež po tejto diagonále môže niečo ešte vymysleť, jazdec sa zapája. Toto sa akože veľmi krásne hrá. Inak pozrite sa, ja som si aj nevšimol, som pozeral tú partiu, že vlastne všetky ťahy tej čiernej už sú zelené, teda povedzme, že ako keby najsprávnejšie. Hop. Ó, napadnutá dáma, tuto hrozia šachy. Ó, toto je nepríjemné. A toto je mat. Toto je rovno mat. Takže Alenka dala rovno mat v prvej partii, krásna partia. Poďme sa pozrieť na partiu Svetlany Sučíkovej, takisto VIM 2188 versus Santi Dhimal 1499, teda tesne 1500. Opäť, tu sa zastavím. Obsadené centrum, rošátka, vyvinuté figúry, nachádzame sa v 5. ťahu, priatelia. Takže ak začínate so šachmi, vývin figur, rošáda, obsadenie centra, krásne v priamom prenose. A keď častokrát počúvam na tréningu, že ale pán tréner, to do 5. alebo do 7. ťahu nejde. Ide to. A už je to neviem, koľka tá partia, ktorú si ukazujeme, a naozaj to ide. Jazdec na C7, DXC, 5, LSK a C5. To znamená, Igor Štol ako kapitán musel mať po prvom kole veľkú radosť. Jasné, dámy nechce meniť, biela je favoritka, takže dámu si ponecháva takzvané do zásoby. Napadla, ustúpila. Ó, teraz vlastne hneď môže získať nejakú kvalitu. Ak by ustúpila jazdcom, že nechce dať tú kvalitu, tak vlastne prichádza o figuru. Takže je to za jedno. V partii sa stalo E5. Tá väža nikde neujde, takže ju neberie a vyvíja figuru, môže priviesť ďalšiu väžu do hry. Jazdec na A6. Dokonca ju ani stále neberie, jazdec na C4, pretože ten strelec je tu 100-krát aktívnejší ako tá väža. Inak veľmi pekný príklad, že nechám si aj keď slabšiu, ale o to aktívnu figuru, naproti vlastne síce silnejšej figúry, ale figúra, ktorá sa vlastne vôbec nedokáže pohnúť. Krásna ukážka, no a po strele C5 predpokladám, že je to nejaká taktická chybička. Strelecké AC5, jazdecké AC5, dobre, zatiaľ sme vo výmene, ale prichádza jazdec na D6, napadnutá dáma, napadnutý jazdec. A toto bude čistá figura, presne tak. Raz, dva, tri, proti dvom. No a toto už pre Svetlanu bola, predpokladám, vyslovene brnkačka. Odtiaľ to ešte tuto treba ukázať, že ja sa vrátim. Tak to ustúpila. Dáma A3 nielen teda, že ako keby je toho jazdca, ale je aj druhého jazdca. Pretože čierna ustúpila dámou na F6 a vlastne napadla jazdca na F3, ale ten je teraz krytý aj dámou aj so strelcom. To len tak akože, že niekedy máme problém vidieť ako keby na celú šachovnicu, tak to som chcel upozorniť na to. Strelec na H5, G4, strelec na
G6, ten stele sa dostal úplne mimo hru, jazdec na F5, takzvaný Kasparov jazdec na F5, veľmi nepríjemná figura, veža FD8, veža na C1, H5, veža na D6, napadnutá dáma, výmena. Výmeny samozrejme bielej vyhovujú, lebo má stále figuru navyše, takže to je úplne v pohode. No a vidíme ďalšiu výmenu, šach, aktivizácia kráľa do koncovky, hop, dávame šach, a toto je dokonca veľmi nepríjemný šach, po jazdec na D4, ten kráľ je v podstate v mate, to znamená, čierna je nútená toho jazdca zobrať, takže ešte takáto paradička na záver, no a máme kvalitu, ale máme tu hlavne voľného pešiaka, ktorý sa stáva nezastaviteľným a v tejto chvíli sa vlastne tá čierna je vzdala, lebo ťažko ukryť. Hop. Môže asi sem ísť. Kľudne idem dole. No a postavím si dámu. A vyhrám, takže to bola partia Svetlany Sučíkovej, ako vyhrala. Zuzka Hagarová hrála čiernymi, medzinárodná majsterka, otočíme si šachovnicu, hrála proti hráčke Kritisara Adhikari. 2,290 má naša Zuzka a jej proti hráčka mala 1552, to znamená, že zhruba skoro 700-800 elový rozdiel. No a tu tiež teda sa hrálo na jednu bránku, pozrieme si partiu, čo sa v nej dialo. Opäť priatelia Rošáda a vyvinuté figury. No a ideme otvárať centrum ťahom E5, keďže biely je stále bez Rošády. Hop. Teraz už má Rošádu, ale čierny má veľký náskok vo vývine, král H8, lebo sme dostali šach. Jazdec C1, jazdec F6, LS na D7, jazdec na D8, jazdec na F4. V podstate táto partia mi veľmi pripomína partiu Alenky Merovej, kedy ako keby čaká tá čierna, že vie, že má veľké skúsenosti a vlastne takú celkovú ako keby prevahu aj v tej pozícii, ale aj celkovú akože šachovo, takže možno tak ako keby čaká na nejakú, nechcem povedať, že vyslovene chybu, ale možno na také nejaké pochybenie miesto toho, aby sa púšťala do nejakých hneď zúrivých útokov. G5, výmena, strelec na E8, musel ustúpiť dámo, lebo bola napadnutá, strelec na G6, jazdec na C4, jazdec na F7, dáma D2, dáma na D8, tento pešiak tu bol napadnutý, dáma E2, D5, teda napadnutý jazdec, ten strelec sa tu dostáva do v podstate izolácie, pretože cestu pešiakovú štruktúru sa mu veľmi ťažko pôjde, jazdec D2, jazdec H6, F4. A tu je nejaké info, aha, že to je impasant, ok, ona to teda takto vyhodila. Zobral jazdcom, jazdec na F7, dáma D2. Dáma D2 už hlási chybu a my sa pozrieme prečo. Mne sa tu páči práve aj pole inak E4 na nejaký prevod toho jazdca, ale Zuzka ide rovno k veci, rozbíja to kráľovské krídlo, napadá pešiaka, napadá jazdca, HG4, FX G4, a v tejto chvíli vidíte, že aj ten posuvník už je minus 7 a to z toho dôvodu, ja teda len tak si akože typnem ťahy, nejaké GTI, LS na E4, tu bude úplný masaker, jazdec na E5, jazdec E5, DX E5, ak by to zobrala strelcom, tak asi môže takisto strelcom zobrať, takže pešiakom, dáma H4, presne tak, hrozí GTI, vlastne chytí toho strelca, tam viac menej hrozí aj mat, LS na F4, takisto GTI, bez ohľadu na to, dáma H2 je hrozba, dokonca aj s matom, pretože postrelec H5 tomu kráľovi vieme úplne odrezať cestu cez E2. Rozhodla sa obetovať, už má o figuru menej a stále je pod útokom, pretože postrelec na
ešte im vlastne tuto budú hroziť nepríjemné veci. Ten strelec vlastne z dámskeho krídla sa nevie presunúť na nejaké F3 napríklad, kde by, alebo E2, alebo F1, kde by mohol nejak efektívne brániť, veža E2, strelec na E5, takže ideme cez H2. Toto už si naozaj ten, alebo tá čierna iba vyberá najlepšiu cestu, hop, šach, hop, dokonca mohla zobrať hneď vežu, ale na čo, dáme si najprv šach, teraz si dáme druhý šach, tá dáma je síce stále napadnutá, ale kráľ nemá dobré ústupové pole a ani nebere vežu, pretože partiu zakončí zrejme matom. Šach, veľmi ťažko sa ustupuje, šach, kam ustupí, hop, a dáma na D1 je mat. To znamená veľmi pekná partia, ktorá sa zlomila práve po dáma D2. Na prvý pohľad taký ako keby nevinný ťah, možno plánovala nejaké, neviem či E4 s nejakým možno plánom dáva na G5 a podobne. Nuž, ale išlo G4 a to bolo hneď vlastne rozhodujúce. Veľmi pekná partia, no a poďme na poslednú partiu tohto zápasu s Nepálom, kde bielými bola naša veľmajsterka Zuzka Borošová proti Binita Kapali. Zuzka má elo 2277 a čierna mala elo 1511, opäť je to rozdiel skoro 800 bodov a Zuzka v tejto partii nezaváhala. Neviem, či túto výstavu už vidím druhýkrát, že či Igor ich vyslovene nachystal na práve takéto domčekové výstavby. Tu teda vidíme trošku iné podanie ako pri Zuzke Hagerovej. Hop, ona bola čierna. Ježiš, mi sa to už pletie. Nie. Pri Svetlanke Sučíkovej, tam to bolo. OK. Hop, poďme naspäť do partie. Dáma C2. E4. Čierna veľmi odvážne. Hneď ide vlastne do nejakého útoku. Jazdec H4, napadnutý strelec. Zobral. Bola napadnutá dáma. Teda nemohli sme brať strelca. Ústup. Jazdec B3. Rošáda. Strelec E3. Veža B. 8, rošáda A6, král H2, jazdec na D7. Takže pomerne obidve vlastne prešli cez zahájenie do strednej hry. Nachádzame sa v 14. ťahu a hodnotenie plus minus vyrovnané. Jazdec na F3, jazdec na E5, čierna sa snaží meniť figúry. Výmena, F4, jazdec na C6. Biela sa snaží vlastne získať nejaké centrálne polia a obsadiť centrum. Teraz pozor, lebo čierna ohrozila pešiaka na H3, ten je zatiaľ kritik kráľom, aj strelcom prichádza jazdec C5, napadnutý aj ten strelec, aj dáma. Otázka teraz, že či čierna bude meniť strelca za jazdca, stalo sa tak. To znamená, biela má teraz výhodu dvojice strelcov, aktuálne ohrozuje aj vežu, ktorá ustupuje na F8, dáma na F2, strelec na F5, napadnutý pešiak. A tu možno bola možnosť zahrať nejaké D4, ale vlastne tento strelec by sa už dostal iba na hop diagonálu A3 F8 a ako sme si ukazovali v jednej z partii, ideálne mať strelca možno na D4, to by bol taký king, avšak tu ešte jazdec toho strelca bráni, takže poďme naspäť k partii. Ona zahrala dáma na F3, aby takto bránila vlastne pešiaka na D3 a plus samozrejme ten pešiak bráni aj vo vníku nejakého strelca napríklad na E4. Jazdec na E7 a opäť nám vyskočila hodnotiaca lišta na plus 7,2, bola chyba, pozrime sa aká, aha, chytená figura G4, OK, ak ustúpi, tak ide zrejme F5 a figura je chytená. Takisto po G6, F5 a figura je chytená, takže veľmi pekný motív chytenej figury v priamom prenose. Po G4 zahrala čierna ešte dáma na B5, je teda opäť teda protiútok, napadnutá figura, plus ešte teda napadla aj pešiaka na B2, ale tu má v podstate tá biela tu možnosť, že vezme najprv strelca na E7, to znamená vymenia sa dve figúry až potom dobe je strelca na F5. Aha, ona to zobrala strelcom na D3.
S tým, že teda skúsi sa za tú, skúsi za dve figúry mať väžu, toto je predpokladám pointa, ale krásne napadnutie vlastne teraz dámy je odlákanie a prípadne vlastne zoberáte strelca na D3, pričom strelec na E7 je krytý, takže to je v pohode, dáma na D7. Vlastne tá dáma ani nemohla nikde ísť, po dáma na C4 by čo došlo? By došlo... Rozmýšľam, B3, to je C3. To je C3. Ale čo by nastalo? Poďme sa pozrieť. A nie, dáma B3, C3. A... Aha, veža na E3 a ten strelec vlastne padne. OK. Takže... Také vlastne dvojnásobné chytenie strelca. Najprv sme ho chytili na F5 a teraz sme ho chytili dokonca na D3. OK, takže výmena, no a bielej zostal strelec navyše, čo pre bielu nemôže byť žiaden problém realizovať takúto výmenu. Vidíte, ak máme výhodu figúry, už ideme aj my do výmeny vlastne všetkých figúr a prechod do pohodlne do koncovky. Pozrieme si ešte, jak teda biele realizovala tú výhodu. Výmena, veža na 7. rade v ideálnom postavení, hop. No a strelec sa postaví niekde na E4, odkiaľ má najlepší záber. F5 môžeme vymeniť, nič sa nedeje. Zablokovať vlastne celé to dámske krídlo, ten král sa odtiaľ to nevie dostať práve kvôli veži. Plus ešte vieme vyblokovať povedzme so strelcom, veľmi nepríjemné. Prichádza od ďalšieho pešiaka. No a aktivizujeme krála. Nedáme žiadneho pešiaka, len tak zadarmo. Veža ide na E2, teda akce môže vymeniť, ale opäť bielej zostane vlastne strelec navyše a pohodlné víťazstvo, takže ešte sa čierna pokúšala o nejaký zázrak, ale toto už je pre Zuzku veľmi, veľmi, som povedal, že rutina záležitosť takúto partiu vyhrať. A takisto ako Ľubovi Vtáčnikovi v prvom kole, aj Zuzke sa podarilo krásne chytiť väžu, aj keď tu teda tá kombinácia možno nebola taká zložitá, ale čierna už v zúfalstve teda sa snažila napadnúť pešiaka, ale nevšimla si práve tento nožiček. Takže naše ženy vyhrali 4-0 v prvom zápase, gratulujeme im. No a pokiaľ sa vám toto video páčilo, budeme rád za váš like, odber alebo komentár a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.